Nórovi sa stalo, že manželka od neho odišla ešte skôr, ako prišli z čistiarne jej svadobné šaty. Už toto by stačilo, ale čo on potom urobil, to je úžasné. Kam mu to malo byť už podozrivé? Ale čo z tej zlosti chlapskej sa ješitnosti urobil, to je úžasné. Na internete zdokumentoval, čo urobil s týmito jej svadobnými šatami. Použil ich ako deku pri pikniku s kamarátmi, urobil z nich strašidlo v záhrade, vo fitku sa do nich po cvičení utieral, čistil si nimi kopačky, dával ich do auta, aby si neušpinil kufor a potom ešte na internete všetkých vyzval, aby mu poradili, čo ešte horšie by s tými šatami mohol urobiť. Miesto toho, aby sa zamyslel, prečo na druhý deň po svadbe musela dávať žena svoje šaty do čistia. A keď má toľko koníčkov, čo sa on čuduje, že mu zdrhla. To je strašné, čo má ten človek. Ja myslím, že najhoršie, čo by sa mu mohlo stať v tejto situácii, je, že by sa vrátila k nemu. Preto to všetko robil, aby sa to nestalo, no. Keď si spomínala, že vyzval kolegov na internete, aby mu poradili, čo ešte, tak mu jeden napísal, že už je síce neskoro, ale mal takú radu, že mal ich zakopať na záhrade, ešte kým tá manželka v nich bola.